Najznámejšia udalosť vo svete Gears of War, temný deň pre obyvateľov série a začiatok zániku ľudstva. Emergence Day, počiatok nového vojnou zdevastovaného sveta a deň, počas ktorého zahynula vyše štvrtina ľudskej populácie. Pri novom videu vás víta Abík, od mikrofónu Simona, a keďže odhalenie ideí je za rohom, pozrieme sa na lore a pozadie udalosti, ktorá odštartovala celú sériu. Emergence Day, skrátene známy aj ako E-Day, bol rýchly, plne organizovaný celoplanetárny útok na povrch Cery, ktorý iniciovala Locustská horda. Táto ničivá sila sa vynorila z podzemia a zaútočila na takmer všetky väčšie ľudské mestá na povrchu planéty. Nebrala ohľad na rasu, vek ani pohlavie a všade, kde sa objavila, nastal masakér. Locusti sú výrazne silnejší a agresívnejší ako ľudia a majú k dispozícii armádu zvierat alebo skôr tvorov vycvičených na vojenské účely. Ich prevaha a útoky mali znaky učebnicovej vojenskej invázie. Zďaleka nešlo iba o bezduché monštrá. Mnohí vysoko postavení vodcovia Locustskej hordy boli považovaní za géniov v oblasti stratégie a ľahko likvidovali organizovaný odpor KOG. V dňoch pred vynorením boli po celej Cere hlásené početné záhadné zemetrasenia a otrasy, ktoré miatli vedcov aj novinárov. Po počiatočných útokoch médiá na základe svedectiev preživších informovali, že z podzemia vyliezajú monštrá s bledou kožou a masakrujú civilistov. V prvých hodinách Emergence Day mnohí verili, že ide o prepracovaný hoax alebo propagáciu nového sci-fi filmu. Iní, ktorí brali hrozbu vážnejšie, spočiatku predpokladali, že znova začali pendulumské vojny alebo že zaútočila Gorasňaja, až kým vtedajší chairman Thomas Daliel nevydal verejné stanovisko, že neznámy nepriateľ z podzemia útočí na povrch Cery. Jedným z prvých miest, odkiaľ prišli správy o útoku, bol Janermont, kde počet obetí presiahol 100 000. Zábery z masakru na Janermontskej diaľnici boli vysielané v spravodajských kanáloch po celom svete. Mesto ukrývalo aj veľkú vojenskú základňu, na ktorú osobne viedli útok generál Rám a Ketor Scorch. Po jej zničení sa Locustská armáda presunula ďalej a začala masakrovať civilistov. Medzi ďalšími napadnutými bolo aj hlavné mesto Ephyra, no granitové podložie plošiny Jacintov, na ktorej stálo, ho pred útokmi z podzemia chránilo, rovnako ako ďalšie mestá v tejto oblasti, napríklad Jacintov City. Hlavné mesto však bolo aj tak ohrozené kvôli prirodzeným puklinám v podloží a taktiež kvôli metru a kanalizačným tunelom, ktoré nepriateľom umožňovali vstup. KOG sa podarilo tieto cesty blokovať plynom a cementom a úspešne tak zabránili Locustom v dobití Ephyry aj ostatných miest na plošine. Aj iné miesta na Cere boli ušetrené vďaka prírodzeným bariéram. Ostrovné lokality ako napríklad Južné ostrovy a reťaz menších ostrovov vrátane Vectes a Azury boli uchránené vďaka prírodným priekopám a ťažkostiam pri hlbení tunelov pod oceánmi. Všetky ostatné väčšie mestá na pevnine mimo Jacintskej plošiny boli napadnuté a zničené Locustskou hordou. Gorasňajská republika, jediná krajina UIR, ktorá sa nevzdala po prehre v pendulumských vojnách, padla počas Emergence Day pod velením generála Karna s pomocou šibolet. Ďalšie krajiny, kedysi patriace UIR vrátane Vazgaru, taktiež podľahli Locustskej horde. Emergence Day skončil, no Locusti pokračovali v postupe naprieč Cerou, ničiac všetko, na čo narazili. Krátko po E-Day sčítanie ľudu po celej Cere odhalilo, že miliardy ľudí, presnejšie 25% celej ľudskej populácie, zahynulo pri počiatočnom útoku. Milióny ďalších bolo vyhlásených za nezvestných. Šírili sa fámy o tom, že nezvestných ľudí Locusti konzumovali alebo boli odvlečení do zajatia. Tieto správy neboli ďaleko od pravdy. Locusti naozaj zajali milióny ľudí a mnohí z nich boli využívaní locustským vedcom Ukonom. Bežnou praktikou bolo ich zotročovanie v pracovných táboroch. Väzni slúžili aj ako potrava pre bojové tvory, napríklad Blood Mounty. A vzhľadom na nenávisť Locustov voči ľudstvu boli zajatci podrobovaní rôznym metódam mučenia, známym ako processing, ktoré viedlo buď k lobotómii alebo smrti.
Hrôzy zažité počas Emergence Day viedli mnohých k myšlienke, že tí, čo zahynuli, mali vlastne šťastie. Nemuseli byť svedkami toho, čím sa Sera stala. Práve z tejto trpkej úvahy sa medzi preživšími zrodilo príslovie Lucky ones died on E-Day, alebo tí šťastní zomreli počas E-Day. Emergence Day bol natoľko zásadnou udalosťou v dejinách ľudstva, že dovtedy používaný kalendárny systém bol zrušený a nahradený novým, ktorý označoval roky pred a po dni vynorenia. Rok, v ktorom sa Emergence Day udial, bol rok 5992, no neskôr bol označený ako rok 0. Počítanie sa rozdelilo na BE, Before E-Day, alebo pred ňom vynorenia, a AE, After E-Day, teda po dni vynorenia. Teraz sa pozrime na pozadie Emergence Day a udalosti, ktoré viedli k tomuto strašnému dňu. Lokusti žili v podzemí od povstania v laboratóriu na Mount Kadar, odkiaľ ich kráľovná Mirach vyviedla do podzemných tunelových sietí sérii nazývaných holov. Ak chcete vedieť viac o vzniku lokustov a čo sa stalo v Mount Kadar, pozrite si naše video, odkaz nájdete v popise. Takto získali nezávislosť, vybudovali vlastnú civilizáciu, rozmnožili sa a využívali stvorenia z holov na dopravu a vojenské účely. Darilo sa im a začali prosperovať, až kým nenarazili na vlastné problémy. Poďme do roku 7 BE, teda 7 rokov pred Emergence Day. Čoraz viac členov Lokuskej hordy začalo podliehať nákaze Lambent, infekcii, ktorá dokázala premeniť akýkoľvek živý organizmus na agresívnu bytosť s jediným cieľom – zabiť alebo infikovať všetko živé. Nakazení jedinci úplne prichádzajú o slobodnú vôľu a menia sa na nekontrolovateľné, bezduché vražedné stroje. Títo mutanti sa stali známi ako Lambenti. To všetko však spôsobila emúzia, parazitický hubový organizmus, ktorý sa javil ako prirodzene sa vyskytujúca luminiscenčná, vysoko nestabilná kvapalina. Nachádzala sa v podzemných dutinách, kde si lokusti vybudovali svoju infraštruktúru. Ľudia ju však bežne ťažili a rafinovali na zdroj paliva. A ako vieme, ľudia na Sere radi vedú vojny o energetické zdroje. Stala sa teda najžiadanejšou surovinou na planéte. Krajiny patriace pod koalíciu, ktoré mali hojné zásoby emúzie, sa čoskoro ocitli vo vojne s tými, ktorí také šťastie nemali. Pod politickým režimom UIR, teda Únie nezávislých republik, sa tento stret nazýval pendulumské vojny. Globálne boje, ktoré trvali 79 rokov a zanechali milióny mŕtvych. Skončili 6 týždňov pred E-Day, no 7 rokov pred Emergence Day vypukli v podzemí holov ďalšie boje. Lokusti čelili rastúcej Lambent epidémii, ktorá im spôsobovala značné straty a postupne ich pripravovala o čoraz väčšie územia. Medzi tým na povrchu v roku 7 BE stále zúrili pendulumské vojny. Ubehlo 72 rokov konfliktu a koniec stále nebol na obzore. V roku 9 BE biologička doktorka Elaine Phoenix, matka Marcusa Phoenixa, pri výskume mutácií živočíchov z holov objavila existenciu Lokuskej hordy. Svoje zistenia si zaznamenávala do denníka a plánovala ich zverejniť. No lokusti ju našli skôr, ako to stihla a na rozkaz Mirach bola popravená. O 4 roky neskôr, v roku 5 BE, profesor Adam Phoenix, manžel Elaine, nasledoval stopy svojej nebohej manželky. Adam sa stretol s kráľovnou Mirach, ktorá mu odhalila, že jej ľud je decimovaný Lambent nákazou. Prezradila mu tiež svoj plán napadnúť a kolonizovať povrch, aby pred ňou unikli. Adam sa rozhodol konať. Sľúbil jej, že nájde liek na nákazu, aby udržal lokustov v podzemí a odvrátil genocídu. Adam však bol v tej dobe koalíciou zjednotených vlád poverený prípravou Hammer of Dawn, orbitálnej laserovej zbrane hromadného ničenia s cieľom ukončiť pendulumské vojny proti UIR. Jeho výskum tiež odhalil, že všetky biologické lieky sú voči lambentskému mutagénu neúčinné a že fyzické prostriedky by poškodili aj samotných lokustov. Profesorovi Phoenixovi sa nakoniec Hammer of Dawn podarilo dokončiť. S jeho nasadením bolo UIR definitívne porazené a pendulumské vojny skončili. Zvyšok séry oslavoval, no začiatkom roku 0 BE v podzemí Lambentská vojna dosiahla kritickú fázu. Nádejný lokustský vojak Rám zdieľal rovnaké ideály ako Mirach – napadnúť povrch.
Zorganizoval prevrat proti vtedajšiemu vrchnému generálovi známemu ako Úzil Srák. Týmto činom jasne vyjadril svoje presvedčenie, že vojnu s Lambentmi považuje za prehranú a budúcnosť lokustov vidí jedine na povrchu. Kráľovná ho povýšila na Úzila a stal sa jej novým generálom. Odhalila mu, že útok na ľudstvo plánovala od začiatku a spolu začali strategicky pripravovať vynorenie. Mirach nakoniec stratila vieru vo výskum profesora Phoenixa. Čoraz viac jej ľudu umieralo a lokusti strácali trpezlivosť. Prichádzali o ďalšie základne a tak vyslala na povrch armádu spolu so svojím novým generálom. Ich plán zahŕňal úder na všetky hlavné mestá a mestá s významným vojenským alebo priemyselným potenciálom. Do boja nasadili sídery, ktoré vypúšťali nemacisty, živé organické projektily rozprašujúce hustý čierny atrament. Tisíce nemacistov dokázali úplne zakryť oblohu a zablokovať slnečné svetlo, čo umožnilo krylom útočiť aj cez deň. Vznikali tak krylstormy, ktoré v okamihu vyubili takmer všetkých ľudí v mestách. Lokusti ich potom obsadili a obrali o zdroje a zbrane. Motiváciu k tejto genocíde živila nenávisť kráľovnej Mirach voči ľudstvu, zaväznenie, experimenty, mučenie a taktiež zaklamstvá a údajnú vraždu jej malej céry. Neverila, že ľudia lokustov niekedy príjmu a rozhodla sa ich zničiť. Jej motívy taktiež pramenili zo zlyhania Adama Phoenixa nájsť liek pre jej druh. Lokustov považovala za nadradenú rasu a Sera podľa nej mala patriť im. A takto sa to začalo. Dňom, ktorý sa zapísal do histórie ako Emergence Day. Dňom, kedy sa lokusti vynorili na povrch a osud ľudstva visel na vlásku vo vojne, ktorá mala trvať ďalších 17 rokov. Tak tuto je vysvetlenie E-Day. Ak vás zaujímajú ďalšie udalosti z tohto sveta, pozrite si naše obsiahle video, ktoré vám rozpovie celý príbeh série Gears of War. Napíšte nám, aké ďalšie udalosti alebo postavy vás zaujímajú a možno sa na ne pozrieme v niektorom z budúcich videí. A ak vás tento typ obsahu baví, dajte nám like a odber, veľmi nám pomôžu. Nezabudnite nás sledovať na sociálnych sieťach a pridajte sa do skupiny na Steame a na Discord, kde môžete diskutovať alebo nájsť spoluhráčov. Všetky odkazy nájdete v popise pod videom a zatiaľ si môžete pozrieť našu ďalšiu tvorbu.